Počas víkendu sa v Hurbanových sadoch rozdávali tvrdé údery. Novomestský box klub totiž zorganizoval medzinárodný turnaj v pesnom súboji. Sobotné poobede v parku Jozefa Miloslava Hurbana patrilo športu. Box klub Nové mesto nad Váhom sa rozhodol zviditeľniť seba ako aj tamojší amfiteáter a usporiadal 0. ročník turnaja o pohár primátora mesta, ktorý zaznamenal medzinárodnú účasť. Docestovali z Čech, z Krnova, z Olomouca a potom ešte slúbili Brňáci, ale tí sa na poslednú sekundu odhlásili, čo je veľká škoda, lebo tam mali súpera pre nášho najlepšieho Miška Plesníka. Zo Slovenska sa okrem Novomešťanov zúčastnili napríklad Trnavčania či Novodubničania. Medzi štyrmi povrazmi si meralo sily celkovo 20 boxeristov, ktorí sa predstavili v 10 zápasoch. V každom zápase budú 3 kola a tí mladší budú boxovať po minúte a pol a tí starší po 2 až po 3 minúty. Zápasníci boli rozdelení podľa veku a pohlavia do kategórií žiaci, mladší dorast, dievčatá a muži. Za Nové mesto, jak som spomínal, ten Miško Plesník nepôjde, čiže potom tam môžem spomenúť majstra Slovenska Miroslava Šafránka, Borisa Nedbala, ktorý bol bronzový na Slovensku, Mareka Hrehorčíka a tak ďalej. Zeleno-bielu vlajku v kategórii dievčat hájila Michaela Plesníková, ktorá bola vo svojom zápase úspešná. Rovnako dobrú reklamu spravila aj väčšina ostatných zverencov Františka Horňáka. Výborný výkon predviedli napríklad Miroslav Šafránek či Boris Nedbal. Šafránek sa naviac vďaka výhre na turnaj kvalifikoval na medzinárodný turnaj, ktorý sa na jeseň bude konať v Prahe. Miestenku na šampionát v Českej republike si rovnako vybojoval aj Nedbal. Celý turnaj sa konal pod záštitou Nového mesta nad Váhom. Som rád a chcem poďakovať organizátorom tohto stretnutia, že takýmto netradičným spôsobom tu v parku prístupnili záujemcom taký staroveký šport, ako je box a som rád, že tradícia boxu na meste nad Váhom pokračuje. Záver podujatia patril už exhibičným súbojom, kde sa predstavili Plesník, Zavadinka či Nedbal. Juraj Ríšek, Televízia Pohoda.